Ahojte, dlhšie sme premýšľali, čo si pre vás pripraviť a nakoniec sme dospeli k rozhodnutiu, že pôjde o auta na vodu. Bude to síce podobné ako už nejaké iné série na YouTube a iných platformách, ale my sa budeme snažiť to urobiť trošku inak, trošku zaujímavejšie a ukázať aj obyčajnejšie autá, keďže veľa z vás proste si nemôže dovoliť tie superšporty, áno, dobre sa na to pozerá, ale čo tak si ukázať aj nejakú Fabiu, Feliciu a podobne, v čom sú výhody, nevýhody a tak poďme na to. Prvý diel bude dnes o mojom aute. Jedná sa o Passat CC z roku 2008, robili sa do 2012, tie isté, potom prišiel facelift a to už bolo iba CC. Ale to keď tak si zoženieme aj také auto. Povieme si nejaké parametre môjho, čo má pod kapotou, jak sa chová, výhody, nevýhody toho auta. Potom si zoženieme, hádam, aj 3.6, a aby sme to porovnali, boli aj iné benzínové verzie, slabšie. No tých nie je moc, takže najčastejšie bol 2 liter diesel, 103 kW a 125 kW a potom bola 3.6, ktorá mala 200 kW. Tu môžete vidieť motor 2 liter TDI. Je to, že neskutočný držiak, prejde to 500 000 kilometrov na jednu výmenu oleja, ale nie, srandujem. Akože nie je tu nič zaujímavé v tomto motorovom priestore, ale do roboty to stačí. Je to v podstate 2 liter 103 kW, jeden z najspoľahlivejších motorov, ktorý sa po 1.9 robil. Mnohí sa budú hádať, či je spoľahlivejšia 1.9 66 kW alebo toto, za mňa toto, aj keď hento dalo 1 000 000 kilometrov bez výmeny oleja. Ale v podstate, keby tu máme 3.6, je to zaujímavejšie, ale aj toto je dobré do roboty. A mám skoro najvyššiu výbavu. Dali mi aj trúbu. Ale moc nie trúby. CCčko patrilo výbavovo medzi tie najlepšie. Mám 6-stupňový DSG automat, robili sa aj manuále, ale ja manuál neviem šoferovať. Tempomat, pádla v automate, rôzne druhy nastavenia svetiel, trúba, blinkry, strešné okno, ale nie. Alcántarové sedačky, na polovicu z kožote vám ukážem, keď zdvihnem svoju tlstú riť. Vyhrievané sedačky, vyhrievané čelné, vyhrievané zrkadlá. Všetko to má, všetko čo potrebuješ, ešte vyhrievaný volant by sa zišiel, ale na to už neboli peniaze asi. Takže mám skoro najvyššiu výbavu, tak do kostola môže ísť. A roletku vzadu mám. Teraz chod dozadu a záber na roletku, jak ide hore. Ja to myslím vážne. A funguje. Mám aj dvojdinové rádio, ktoré je na Bluetooth, lebo originálne dvojdinové rádio nemalo Bluetooth, tak som kúpil dvojdinové rádio. Kúpil som dvojdinové rádio z AliExpressu a držiak jak ten motor vpredu. Aj celkom slušne to hrá v základe. Dokonca sa to dá aj nastaviť. It's times like this you gotta know. Should I stay or is it should I go? It's times like this, it's a yes or no. Akože zoberme si to tak, že CCčko, alebo Passat CC, má veľmi dobrú jazdu. Je príjemná jazda v ňom, keďže to bolo komfortné kupé, takže väčšina modelov mala obyčajný podvozok, ale niektoré mali adaptívny podvozok v módoch šport, komfort, normál. Ja som to povýšil, ja som tam dal športový štelovací podvozok, TA Technik, ale ten názov si nepočul. Vpredu je to fakt, že vražda. Jak by povedal Jarda Jagr, vpredu biznis, vzadu party. Dozadu som dal iba tlmiče, keďže pružiny na mojich tlstých kamarátov šúchali oblatníky a nechcelo sa mi s tým riešiť. Áno, vyzerá to trošku jak šmiklavka alebo dragster, ale zatiaľ to účel spĺňa, aj tak pôjde to TAčko asi preč, keďže je to fakt tvrdé, uskákaná krava a keď ideme, tak ideme takto. Veď poďme si to ukázať. Je to dané proste, že to je komfortné auto a preč z takýchto ciest, prosím ťa.
Neberte tie auta na takéto cesta, cesta môže mať na medovníky, boha. Čo sa týka jazdy v tomto aute, tak je to super až na to, že to je 2 liter diesel a momentálne mám priemernú spotrebu na 1100 km 8,2 litra, čo sa mi zdá dosť, ale to bude mojou ťažkou nohou, keďže že vraj niekto vie na tom jazdiť okolo 7, keď je to v automate, keď je to v manuáli, tak sa spotreba hýbe okolo 6 litrov na 100 km, takže to zase nie je úplne zlé, ale ten automat, no, pri mne papá aj Fabia veľa, takže to už je úplne jedno, čo mne dáte do rúk. No, a toľko k tomu štelováku by som povedal, keďže naozaj to nepatrí na polné cesty, ale ja by som to skúsil. Strih, toto som neurobil, však ma ukameňujú všetci. Už ja chcem ničiť niekoho iné auto, nie svoje. Ale samozrejme, keď budeme vaše auto testovať, určite vás nezoberieme na takéto cesty, nie. Určite nie. Nie, samozrejme. Takže ja by som dal známku tomuto auto v teréne 5-. Aj 6 by som vymyslel. Nie, nejdeme cez rolu, hej. Au! Však tu nie... Kamienkujeme pekne spodok auta. Prestaň, nejdeme cez rolu, nenatáčaj rolu, ideme cez štrkovú cestu. A ako ste mohli vidieť na tom roztrasenom videu, tak do terénu to auto fakt nie je. Je možno niekde na okruhy, podľa podvozku. Výkon na to nemá, ani nikdy mať nebude, jedine, že by som to svapol za tú 3.6, ale sa neoplatí. Ani tá nejde, ani 3.6 nejde. V tomto aute to je proste pre podnikateľov, vieš. Takže Ujo Wave je budúci podnikateľ, živnostník. Som ešte není, ale kvôli Waveu, čo by som ja neurobil. Ale pokiaľ chceš niečo, kde sa aspoň trošku zabavíš a chceš, aby ťa to doviezlo každý deň do roboty, tak si myslím, že nie je o čom. Akože toto auto je super. Keď to chceš mať zároveň niečo, s čím nebudeš úplne na konci kolóny, môžeš si dovoliť aj obehnúť. Je to aj pekné, na to, že to je 2008, tak môže vzhľadom konkurovať. Bol to fakt nadčasový dizajn. Takže to je veľké plus tohto auta za mňa, lebo fakt sa mi páči. Nejaké drobné úpravy a fakt vyzerá dobre. A čo by som vám ešte povedal? No nič, pokiaľ rozmýšľaš nad kúpou Passatu alebo CCčka alebo Octavie, tak rozhodne odporúčam CCčko, lebo proste už vtedy, keď si porovnáš obyčajnú takúto B6 alebo takéto CCčko pred nami, to je všetko dohodnuté inak. Práve som obehol B6 a predo mnou je CC. Tu máte nadchod, novší Passat CC, už iba CC. A je to podobné, len drahšie. Takže áno, je to také elegantné autičko, ideál na diaľnice a tak. Auto je dosť dlhé, takže parkovanie s ním uľahčujú parkovacie senzory. Po tých rokoch už tieto lišty, klasika, Volkswagen, začínajú hrdzavieť. Ja to mám našťastie spravené. Nie je úplne dokonalo, ale je to spravené, ošetrené. Potom problémy s elektrikou, dosť často, žiarovky, snímače, to sa občas stáva tým autám. Jedine stropnica, tá sa odliepala dosť často, ale to mám tiež už opravené, takže to už je za mnou. Takže to bolo asi celé o Passate CC. Uvidíme, čo priniesie táto relácia Auta na vlnách na budúce. Tešíme sa na vás už teraz. Prečo som ukázal like?